Vážení televízni diváci, moje meno je Marian Kapusta a vysledujete reláciu 20 minútovka. Je mi veľkou cťou a potešením, že ste sa rozhodli nasledovných 20 minút stráviť v našej prítomnosti a my spravíme všetko preto, aby tento čas bol pre vás veľmi príjemný, veľmi atraktívny, aby aj dneska ste sa dozvedeli možno informácie, ktoré posunú vás aj váš život dopredu. Dnes mám pri sebe hostia, ktorý je nie zo Slovenska, ale je zo zahraničia. Je to o ňom známe, že bol človek, ktorý viedol alebo rečnil na jednej z najslavnejších alebo z najväčších kampaní vo svete, kde bolo zúčastnených 5 miliónov kresťanov. On tam bol jeden z rečníkov. Káže evanjelium po celom svete. Momentálne má jednu novinku. Bol kandidát na starostu mesta Londýn. Dámy a páni, mojím dnešným hosťom bude doktor Peter Gamons. Peter, veľmi rád ťa opäť vidím a som ti vďačný za čas, ktorý si nám dneska dal. It's great to be with you. Je to úžasné byť s vami. Ako sa máš momentálne? Aké máš obdobie? Yeah, very good. Mám sa veľmi dobre. I'm just doing a tour all across Slovakia and a couple of cities of Czech Republic as well, so it's a little bit tiring. Som práve na takej túr po mestách Slovenska, pár miest aj v Českej republiky a je to veľmi vyčerpávajúce. Some days 4-5 hours driving, so I do get a little bit tired, so. Niektoré dni cestujem aj 4-5 hodín, tak sa sem tam unavím. Veľakrát si už bol na Slovensku, chcem sa ťa opýtať, prečo sa rád vraciaš medzi nás? God's just knit my heart with the leaders here. Boh spojil moje srdce s srdciami lídrov. There's a wonderful move of the Holy Spirit. A je úžasné sledovať, ako sa Duch Svätý hýbe. And it's exciting for me to be a part of it. A som šťastný, že môžem byť z toho súčasťou. I'm in the middle. Som niekde uprostred. Of the former moves of God. Tých minulých hnutí Božích. And the future moves of God. A tých hnutí, ktoré prídu. I knew T.L. Osborne was my spiritual daddy. Môj duchovný otec bol T.L. Osborne. And I had times of fellowship and input from Oral Roberts. A taktiež Oral Roberts mnoho so mnou pracoval. Kenneth Hagin, Kenneth Copeland. Taktiež Kenneth Hagin, Kenneth Copeland. Charles Capps. Charles Capps. Derek Prince I used to preach with a lot. Taktiež som zvykol kázavať aj s Derekom Princom. And so a lot of these ministers from the past. A mnoho služobníkov z minulosti. I knew them personally as friends. Tak som ich poznal osobne ako priateľov. But most of them have gone to be with the Lord now. A mnoho z nich je už teraz u Pána. And so I'm kind of in the middle, like a hand between the past and the future. A teraz som niekde napomedzi minulosti a budúcnosti. Ako by si vedel charakterizovať týchto Božích mužov? Čo ťa naučili? Well, you would have to look at them one by one. Museli by sme si ich rozobrať jeden po druhom. Because they were very different. Pretože boli veľmi rozdielní. T.L. Osborne was how I imagined Jesus. T.L. Osborne bol niekto, koho som si predstavoval ako Ježiša. He was such a sweet nature. Bol úžasnej povahy, such a kind man. Bol veľmi milý. I never heard him ever criticize anybody. Nikdy som ho nepočul niekoho kritizovať. He just was a very loving person. A bol veľmi takým milujúcim človekom. And when his wife Daisy died, a keď umrel, he came to live in England. Tak na sklonku života prišiel žiť do Anglicka. And so we spent a lot of time together. A tak sme spolu strávili mnoho času. It was quite funny really because I put him up in a hotel. No, bolo to vtipné, pretože som ho ubytoval na hoteli. For about 4 nights. Na 4 noci. And it was a very expensive room. A bolo to veľmi, veľmi drahá izba. It was a beautiful old room with a 4-poster bed. Bolo to úžasná izba s veľkou postelou. Hundreds of year old hotel. A to bol už 100 rokov starý hotel. And he was very sad because Daisy had died. A bol veľmi smutný, pretože jeho manželka zomrela. And they were amazing. A oni boli úžasní. They were together, I don't know, 40, 50, 60 years. Spolu žili 40, 50, 60 rokov. But they were still like a young couple in love. Ale boli stále tak zamilovaní ako tie and mladé páry. When she died, he was devastated. A keď zomrela, tak bol z toho zrútený. He just stayed in this room. A on ostal len na tej izbe. And I started getting worried. A ja som sa o ňoho celkom bál. Because I was praying for it.
A modlil som sa na ňa. But he said to me, don't worry, I'm going to pay the bill. A on mi potom povedal, že nestarostia sa, ja to zaplatím. And he stayed about 3 months. A zostal tam okolo 3 mesiacov. And so, amazing man. Takže bol to úžasný človek. And Brother Hagin? A Brad Hagin was very private man. Bol takým veľmi súkromným, privátnym človekom. Not somebody you would hold a conversation with. Nebol to niekto, s kým si vedel držať konverzáciu. He turned down most of the invitations he received. He would, you couldn't go get him to go speak for you. Väčšinou on zamietol mnoho pozvaní, ktoré dostal. I guess it's a little bit like Jesus, you know. Jesus didn't really travel very far in his whole life. A bol niečo ako Ježiš, pretože Ježiš tiež počas svojho života veľa necestoval, veľmi ďaleko. And yet he touched the world. A aj tak sa dotkol sveta. And Brother Hagin hardly ever left Tulsa, but he touched the world. A Brad Hagin málo kedy opustil Tulsu, ale aj tak zasiahol svet. But I have many happy memories. Ale mám veľmi veľa šťastných momentov a spomienok. I remember going to pray with Brother Oral Roberts when he was close to going to be with the Lord. Pamätám si, keď som išiel k Oralovi Robertsovi predtým, ako išiel k Pánovi. And after praying, a potom, ako sa modlil, he said to his wife, povedal svojej manželke, now I'm going home. Teraz idem domov. And she said, Oral, you can't go home. A on mu povedal, Oral, ty nemôžeš ísť domov. He said, yes, I'm going home. A on povedal, áno, said, idem domov. The doctor said you can't go home. A ona povedala, že doktor povedal, že nemôžeš ísť He domov. Said, I'm a doctor and I say I can go home. A on povedal, ja som doktor a hovorím, že môžem ísť domov. I remember one time with brother Oral Roberts was in front of me. Pamätám si, že raz stál brat Oral Roberts predo mnou. T.L. Osborne was this side. T.L. Osborne bol na tejto strane. And Kenneth Copeland was here. A Kenneth Copeland bol na So there was the four of us. Takže my štyria sme tam boli. And I was just overwhelmed by A bolo to niečo príliš veľké pre mňa. These historic characters. Boli to také historické osobnosti. And they were talking. A rozprávali. And I thought I have nothing to say. A ja som si o sebe myslel, že nemám čo povedať. What can I add to these great men? Čo by som mohol doložiť k týmto veľkým mužom? And so I'm just looking. A tak som len pozeral. As each of them talks. Keď rozprávali. Well, I knew T.L. very well. I knew Oral a little bit. Poznal som T.L.a veľmi dobre, Orala trošku menej. But I didn't know Kenneth Copeland. Ale Kenneth Copelanda som vtedy ešte nepoznal. So I laughed afterwards. Takže potom som sa celkom smial. I said, he probably said, who was that man? Pretože si isto myslel, že kto je tento muž? I'm sure he didn't say this, but myslím si, že si to nepovedal. I thought he probably thought, he's the dumbest man I ever met. He never said a single word. Možno si o mne myslel, že som najhlúpejší muž, ktorého stretol, pretože som nepovedal ani slovo. Because what do you say when you're with these great people? Pretože čo povedať, keď si s takýmito veľkými... But actually, wisdom is listening. Ale múdrosť je počúvať. And so that's where I stand in the middle of them. A teraz stojím niekde and medzi nimi. It's a great privilege to me to be involved with the churches here. A je veľkým privilégiom, že môžem byť súčasťou tejto cirkvi a spojení s touto cirkvou tu. When I look at their book table. Pretože keď sa pozriem na ten stôl s knihami. Most of the speakers, most of the books. Väčšina kníh are by people that I knew. Sú od ľudí, ktorých ja som poznal. And so, it's exciting. A je to úžasné. Je to. But what God is doing in Slovakia is amazing. A to, čo Boh robí na Slovensku, je úžasné. Last night, so many people gave their life to Jesus. Včera večer veľa ľudí odovzdalo svoje životy Ježišovi. And we've got new buildings like this new building here. A staviame nové budovy, ako aj táto tu. It's all very exciting. A je to veľmi všetko také radosné. Porovnával si tých Božích mužov s Ježišom. Chcem sa ťa opýtať, ako by si charakterizoval ty osobne Ježiša? How would I characterize Jesus? Ako by som charakterizoval Ježiša? He was supernaturally natural. Bol nadprirodzene obdarený. Everybody liked him unless they were religious. A všetci ho milovali, ak neboli náboženskými. Jesus got on with everybody except religious people. On
Bol za dobre so všetkými, okrem náboženských ľudí. The people who hated him were the religious people. Ľudia, ktorí ho nenávideli, boli náboženskí. So I think that it's important to have a spiritual Christianity rather than a religious Christianity. A myslím si, že je dôležitejšie mať duchovné kresťanstvo ako náboženské kresťanstvo. When people meet me, I'm not what they expect. Keď ma ľudia stretávajú, tak nie som niečo, čo oni očakávajú. I have a very strange sense of humor. Pretože mám veľmi taký svojský zmysel pre humor. I find most things amusing. A veľa vecí ma vie natchnúť. I see a funny side to everything. A vidím tú vtipnú stránku všetkého. So sometimes you have to be careful. Takže niekedy musíš byť opatrný. Because people could be offended if you laugh. Pretože ľudia vedia byť dotknutí a urazení, keď sa smeješ. Something that is serious, but na niečom, čo je seriózne. I just have this strange sense of humor. Ale ja mám, ako som povedal, svojský zmysel pre humor. And so I don't fit into the religious concept people have. A ja nezapadám do toho náboženského konceptu, ktorý ľudia majú. And one newspaper v jedných novinách wrote an article about me, which they called Fun of a Preacher Man. Bolo napísané o mne, že a fun of the preacher man. Sranda. Fun of a preacher man. Sranda z kazateľa. In other words, he's a fun preacher man. Pretože je to srandomný, vtipný kazateľ. Because there's a song, Son of a Preacher Man. Pretože je aj pieseň, Son of the Preacher Man. And so I always say that I'm spiritual, but I'm not religious. A stále hovorím, že som duchovný, ale nie som náboženský. So I try to be how I imagine Jesus. Takže snažím sa byť takým, ako si predstavujem Ježiša. I don't think he, you know, some people, they visualize him as walking around with like a halo. Ľudia si ho predstavujú, že chodil po svete so zloženými rukami. They imagine him looking at people and them feeling guilty. A že sa pozeral na ľudí a tak ich obviňoval svojim pohľadom. I don't believe that's how he was. Ale ja neverím, že on bol takýto. Worldly people, ordinary people enjoyed being around him. Takí normálni ľudia užívali si byť s ním. He didn't come to make people feel guilty. On neprišiel na to, aby ľudia sa cítili obviňovaní. And so many people failed to see who it was. Mm-hmm. Because he was not how they expected him to be. Mnohí ľudia boli potom z toho sklamaní, pretože neočakávali toho, kto prišiel. But the miracles were the proof. Ale tieto zázraky boli takým podkladom. And miracles are still the proof today. A zázraky sú aj teraz tou evidenciou. And so Jesus was naturally supernatural, he was loving, he was kind. Ježiš bol prirodzene nadprirodzený, bol milujúci, bol milý. And he was not a religious traditionalist. Nebol nejakým náboženským tradicionistom. And so I want to be like the real Jesus, not the religious Jesus. A ja chcem byť ako skutočný Ježiš, nie ako náboženský Ježiš. Naposledy, keď sme spolu boli, tak si nám oznámil, že ideš kandidovať na starostu Londýna. Ako to dopadlo? Yeah, well, I ran for mayor of London. Takže kandidoval som za primátora. We had lockdown. Bol lockdown. I was invited to be the candidate. A pozvali ma, aby som kandidoval. One of the candidates. Jeden z kandidátov. And it was interesting. A bolo to zaujímavé. A lot of people ended up standing, about 21 people. A okolo 21 ľudí kandidovalo. Which watered down the votes. Čo celkom tak uzemnilo tie hlasy. I'll give you some of the photographs. A dám vám aj nejaké fotografie. They even had one man called Lord Binhead. Niektorého človeka. Binhead. Nazývali Lord Binhead. And Lawrence Fox was an actor, he ran. A ešte jeden herec taktiež kandidoval, Lawrence Fox. It was very funny. A bolo to veľmi vtipné. Because he's a famous actor. Pretože on je známy herec. But the BBC showed him and me together. A BBC ukázalo jeho a mňa spoločne. And they said celebrities took part. A napísali tam, že celebrity sa zúčastnili. Plural. Ako v plurále. So I joked on my Twitter. Tak som potom srandoval na mojom Twitteri. Why did they say celebrities and not celebrity? Že prečo napísali, že celebrity a nie celebrita? When they're talking about me. Keď hovoria o mne. I said maybe they're also talking about that tall man that's hugging me. Možno som napísal, že možno hovoria aj o tom vysokom chlapovi, ktorý stál vedľa mňa. And so it was a wonderful opportunity. A bola to úžasná príležitosť. There wasn't a chance of winning.
Nebola tam šanca, aby som vyhral. There was never one day where I expected I would win. Nebol deň, keby som čakal, že vyhrám. But it was great publicity. Ale bola to veľmi dobrá publicita. And I'm not gonna, it was lockdown and there's no way you're gonna lock me in a house and get me doing nothing, you know. A bol lockdown a nie je šanca, aby ste mňa zavreli doma a nerobil by som nič. Somebody said most people decorated their bathroom during lockdown. Niektorí ľudia hovorili, že si vyzdobili kúpeľne počas lockdownu. But you ran for mayor. Ale ty si kandidoval na starostu. But the amazing thing is, in London, úžasnou vecou v Londýne je, you get a first and second vote. Že dostávaš prvý aj druhý hlas. So you give your first choice. Takže dáš svoj prvý hlas, and then you give primárny, your second choice. A potom svoj sekundárny hlas. If one candidate gets 50% of the first choice, ak jeden z kandidátov dostane 50% tých prvotných hlasov, they win. Tak vyhrajú. But if nobody gets 50%, ale ak first choice, nikto nedostane 50% tých prvotných hlasov, and nobody ever has, a nikdy nikto nedosiahol toto, the first and second choice together, tak spočítajú prvý a druhotné hlasy spoločne. So it was amazing for me that 87,000. A bolo úžasné, že 87 tisíc people voted for me. Ľudí volilo pre mňa. When they knew very little about me. Keďže vedeli veľmi málo o mne. Because the newspapers were very dishonest. Pretože taktiež tlač nebola veľmi they refused to report about me. Priateľská neuverejňovali články o mne. The BBC gave the extreme, three extreme left. BBC dali trom extrémnym ľavičiarom 10 hours each. Každému po 10 hodín. They gave me 3.5 minutes. A mne dali 3.5 minúty. And so, of course, the left won most of the seats. A samozrejme, že ľavičiari vyhrali. You know, we talk väčšinu. About communist countries and the media. My hovoríme o komunistických krajinách, médiách. There's as much corruption in England as there is in Russia or any other country. Ale je rovnako veľa korupcie v Anglicku, tak ako aj v Rusku. But nevertheless, I got my message. A ja som odovzdal svoju správu. One of the things they couldn't take from me. Jedno z vecí, ktorú nemohli odo mňa zobrať. Is a party political broadcast. Bolo party political broadcast, takže and politické vysielanie. Because I was running for a recognized party. A pretože som kandidoval za stranu, ktorá je známa. Four times. 4 krát. I got a 5-minute message to London. Som mohol po 5 minút osloviť ľudí. After the 6 o'clock news. Po 6 hodinách. Prime time. Taký ten prime time. And when Prince Philip died, a keď princ Filip the zomrel, Queen's husband, kráľovný manžel, they had to cancel my broadcast. Tak vtedy moje vysielanie zrušili. And so they put it before the tribute to Prince Philip. Tak ho dali pred ten pohreb. So it was amazing. A bolo to úžasné. About 1.5 million people saw me. Pretože okolo 1,5 milióna ľudí ma videlo. Including the royal family. A taktiež ma videla aj tá kráľovská rodina. When I started the campaign, a keď som začal kampaň, nobody really knew about me. Nikto nevedel o mne. By the end of the campaign, ale na konci kampane, 9 million Londoners knew who I was. 9 miliónov Londýnčanov vedeli, kto som. 6 million Londoners. 6 miliónov Londýnčanov. You know, received a personal piece of literature from my campaign. Dostalo, obdržalo literatúru z mojej kampane. So just think about that for a minute. You know, London is a big city. Takže, aby sme to zhrnuli, Londýn je veľkým mestom. 9 million people. 9 miliónov ľudí. Think about that. London alone is nearly twice the size of Slovakia. Keď sa nad tým zamyslíš, tak Londýn samotný je ako dvojnásobok Slovenska. The mayor's office a kancelária starostu has a budget of 19 billion a year. Má rozpočet 19 miliard ročne. That's more than the turnover of half the nations of the world just for London. To je viac ako niektoré krajiny vo svete, a to je iba pre Londýn. And so it was fascinating. A bolo to fascinujúce. The mayor of London is the highest elected official in Britain. A starosta Londýna je najvyššie voleným v Anglicku. So the prime minister takže premiér is appointed
je menovaný. Not elected. Nie je volený. You don't vote for the prime minister. Nevolíš premiéra. So the mayor of London, starosta Londýna, is the most votes of any person in the nation. Najvolenejším zástupcom celej krajiny. And so the most amazing thing to me, najúžasnejšou vecou pre mňa, was around 200 black pastors. Bolo, že okolo 200 černoských pastorov endorsed me to be their mayor. Prišlo za mňou, aby som bol ich starostom. It was amazing. A bolo to úžasné. Some of them said we've known this man 30 years. Niektorí povedali, že poznáme tohto muža 30 rokov. And spoke of my integrity. A hovorili o mojej integrite. I got on the front page of one magazine. A dostal som sa na hlavnú stránku jedného magazínu. With the headline of the pastors supporting me. A kde bol taký headline tých pastorov, ktorí ma podporovali. With the Queen and Joe Biden. A bola na tej hlavnej stránke aj kráľovná aj Joe Biden. And me all on the front page. A ja s nimi na hlavnej strane. So even though I didn't win and there was no way I could win. A aj keď som nevyhral a nebola ani šanca, aby som vyhral. Because the media tried to stop people knowing about me. Pretože médiá sa snažili, aby ľudia ma nepoznali. The main London newspaper said from day one, they said we're not going to report on you. A hlavné noviny Londýna mi povedali od prvého dňa, že nebudeme o tebe písať. But the opportunity God gave me was amazing. Ale táto možnosť, ktorú mi Boh dal, bola úžasná. And now I have meetings planned in London. A teraz mám meetingy naplánované v Londýne. Peter, ďakujeme za tvoje odpovede. My túto reláciu v tejto chvíli prerušíme, budeme v nej pokračovať na budúce. Peter nám dneska porozprával skvelé veci, na budúce budeme presne v tomto pokračovať. Pripomínam vám, že všetky naše relácie si môžete pozrieť na našej novej stránke 20minutovka.sk, na našom YouTube kanáli alebo našich sociálnych sieťach aj podcastoch. Na budúce teraz s Petrom Gamonsom budeme veľmi radi, keď nám na náš mail info@20minutovka.sk napíšete akékoľvek vaše zážitky. Ak sa vám toto video páčilo, nie je dôvod k tomu, aby ste ho nemohli zdieľať ďalej. Tak Peter, ďakujem ešte raz a my sa budeme vidieť a počuť aj na budúce. A vám prajem, aby tie najlepšie dni boli stále iba pred vami. A je to sen, ktorý hýbe.